Pediatric Surgery Center at Norton. More about healthcare. The nation Related to child abuse. Now a spike in such cases in local emergency rooms triggers an urgent response. Zdravím vás ľudia pri ďalšom dieli Typical Sunday! V dnešnom podcaste si preberieme Média. Bude to veľmi zaujímavá téma, ktorá je aktuálna asi každý deň vášho života. Hej. A ktorá bude ešte veľmi dlho aktívna. Veľmi, veľmi dlho. Kým nebudú existovať asi média. Keby neexistovali médiá, tak by si podľa mňa ľudia žili v strachu. Nie, podľa mňa by si ľudia žili úplne v poriadku. Lebo by sa nemuseli proste zaoberať vecami. A médiá veľmi často všetky veci radi prikrašľujú, tak aby to bolo zaujímavé. A niektoré médiá veľmi radi riešia sračky, aby to zaujímalo ľudí. Z čoho by sa samozrejme živili médiá. Keby neukazovali život celebrít, ktorý naozaj nikoho normálneho nezaujíma. Hej, no to je... A vieš čo je najhoršie? Že nemáš pravdu. Lebo to kúka mŕte veľa ľudí. To je to najsmutnejšie na tom. Ale myslím, že médiá majú oveľa väčší problém jak celebrity. Na tieto, tak neviem. Povedal by som takto, že médiá sú niečo, čomu netreba moc veriť, lebo niekto tie médiá vlastní a ten niekto, kto vlastní tie médiá, je sponzorovaný niekým a ten niekto by rád rozšíril správu nejakú medzi ľuďmi a je to veľmi jednoduché zobrať niečo, čo je reálne a povedať len to, čo chcete povedať, aby to vyznelo tak, ako chcete, aby to vyznelo. A to znamená, že keď máte médiá, tak polopravdy sú všade. Proste povedia jednu vec, ktorá je vlastne pravda, ale v kontexte to je úplne o ničom inom. A potom všetci si myslia jednu vec a nazýva sa to propaganda. A je to reálne aj tu u nás. A je to reálne všade. Veľmi, veľmi sa mi páčil obrázok. Originál obrázok boli traja ľudia. Na jednej strane bol vojak, ktorý mal v ruke zbraň. Pod ním ležal nepriateľský vojak a ďalší vojak mu dával vodu. A boli tri obrázky. Bol tento celok, potom bol obrázok, jak vojak drží zbraň a je pod ním ten človek a tretí obrázok bol zase ten človek, ten terorista a jak mu ten ďalší vojak dáva vodu. Hej. Čiže je to všetko o tom, ako ako médiá tú informáciu vám podajú. Hej. A my to vlastne, väčšina ľudí to je to, že väčšina ľudí sa nepýta, že či je to tak, lebo oni veria tomu. Oni proste to uvidia, že wow, ty kokos, pozrite, on ho chce zabiť, ale pritom ten obrázok je úplne iný. Hej. Vlastne ten vojak strážil tých dvoch ďalších ľudí, aby si mohli navzájom pomôcť nejako. A vieš čo úplne najhoršie? Ľudia sa nedozvedia sami od seba tým, že budú kúkať telku, že médiá im klamú a rozprávajú sračky, lebo nikto to v médiách nezverejní, že rozprávajú sračky a keďže oni dostávajú správy len z médií, tak potom by som povedal, že ja ani neviem, jak niekto dokáže veriť všetkému, čo ti niekto iný dá, bez toho, aby si niečo overil proste. Veľa ľudí proste verí tomu, čo sa povie v televízii. Tak podľa mňa nemajú na to čas. Možno na to ale majú čas pozerať správy? Dobre, ale tak majú čas pozerať správy, lenže v tých správach proste... Zoberme si správy, ja napríklad telku nesledujem už asi 3 roky alebo 4, tak, no. Lebo je to proste pre mňa bullshit. Na čo ja sa budem pozerať správy, keď v správach sa opakujú dokola 3 veci. Ten zabil toho, ten spravil to a na konci vám dajú milé zvieratka, ako sa naháňajú po dvore, aby si vám uľahčili situáciu. No. Vážne, že to je taký bullshit, že to, keď sa vyserem na stôl, tak je to oveľa menší bullshit, jak to, čo dávajú v tej telke. Hej, a nepokrývajú proste veci, čo by mohli. Veci, stanú sa veci, ktoré sú naozaj že dôležité a oni sa na to vyserú, lebo nechcú, aby sme to vedeli. To je úplne bežná vec. A keď sa naskytne človek, ktorý proste dá si tú námahu, dá si ten čas zistiť, či tie informácie sú pravé
a odhalí ľuďom pravdu, tak buď mu nikto neverí, Hej. alebo záhadne zmizne a už ho nikdy Hej, nikto to sú tie neuvidí. najlepšie. Keď je to naozaj vážna vec, tak ľudia, ktorí sa o toto zaujímajú, tak záhadne miznú. Čím to asi bude? Určite informácie, ktoré vám boli podané, sú na 100% pravdivé, keď človek, ktorý ich odhalí, zmizne. A už ho nikdy nikto neuvidí. A to sú takéto veci, že jak aj si niekto môže myslieť, že nač by nám klamali. Načo? Lebo médiá sú najjednoduchší spôsob, jak ovládať, kontrolovať masu. Manipulovať masu. Jak vytvárať názory na veci. Bez toho, aby ste o nich niečo predtým vedeli, médiá vedia sa dostať najväčšiemu množstvu ľudí proste. V telke proste každý deň idú správy a to ľudia pozerajú a proste keď chceš im niečo povedať, to je najlepší spôsob a najlepší spôsob je niekomu nahovoriť bullshit. A že nač by nám oni to je tak najhlúpejšie, nač by nám klama. Nač. Ešte šťastie, že... No, sorry, dopovedz. Keď niekto nevie, nač by vám klamali, tak neviem, čo na tomto svete robíte, choďte sa zakopať pod zem. Lebo tak proste funguje politika. Ľudia nemajú vedieť veci, čo sa dejú. Oni nechcú, aby sme to vedeli. Lebo keby sme asi aj vedeli, čo sa všetko deje, tak by sme asi docela možno panikárili aj. No tak tomu ver, že by sme panikárili. No. Bol by tu chaos, rabovačky, bars, čo, lebo proste... Niektoré veci je lepšie nevedieť, ale druhá vec je zase, keď prekrúcaš informácie tak, napríklad naša telka je strašne zamerikanizovaná. Všetko vlastní JNT u nás. Všetko skoro vlastní JNT a my máme proste americkú propagandu u nás. Máme, Yes. máme Tam sme sa proste, chceli dostať. lebo ten, kto vlastní tú televíziu, lebo u nás nikto, čo Slováci, vôbec, JNT vlastní všetko u nás. Však JNT vlastní úplne všetko, ne? A JNT je vlastne len jedna banka pod ďalšou bankou, ktorá je tam niekde a všetko ide do centrálnej banky vlastne. A to je len jedna veľká pavučina. A to sú proste... To je proste tak vtipné, ja neviem, že... Ale zober si, že napríklad, dobre, ja namiesto telky sledujem YouTube. Hej no, takže tam... A tiež ma ľudia môžu mať za zlého, lebo vyberám si to, čo chcem sledovať. Lenže, keď si vyberám to, čo chcem sledovať, tak si vyberám všeobecne, o všetkom. Aké situácie, Vice, pozrite si Vice. To je skvelé, neskutočný channel, to sú v podstate internetové správy, sú tam rôzne také... To sú dokumenty skoro až. Dokumentovo podané správy, čo sa deje vo svete a tak ďalej. Je tam veľa zaujímavostí, je tam veľa serióznych vecí, určite to stojí za pozretie. A priamo čo tam idú proste s kamerou, tam je to jak dokument, takže vidíte proste, ak tam niekto ide s kamerou, to crew, je tam ten jeden redaktor, alebo ja neviem... Je tam jeden reportér a crew, ja neviem, kameramana a nejakého producenta. A oni sa proste zoberú do nejakej krajiny a točia tam reel, žiadny scenár, nič. Oni chodia aj do takých, že čo sú tie drogové vojny a toto aj tam proste idú a rozprávajú sa s tými ľuďmi, proste vrahmi barziakými, ale oni sa tam, to je sranda, že proste im povolili tam prístup, oni to všade možne po svete majú hociaké, aj niektoré sú hovadiny, hej, niektoré sú také, že OK, ale niektoré naozaj, že to proste pozriem sa na to a poviem si, že OK, to si chcem pozrieť a má to 20 minút. Väčšina tých vecí je, dajme tomu, zo Sýrie, alebo takto proste, čo sú tam tie extrémistické skupiny, ktoré sa navzájom strieľajú. To vám niekto ukazuje? To vám ukazujú túto naša Merkíza, nemôžeme povedať presný názov, lebo ešte by nám flagli video. Merkúze. Markúza, alebo proste TVF. Počkaj, to bolo akože TV Juj, tak? TV Juj. TV Juj a Merkíza. Čo vám ukazujú tie správy? Jak niekto proste išiel po ceste a zabil ho vlak, to sa deje každý deň na celom svete, neukážu vám presnú situáciu niekde na Ukrajine, čo je teraz aktuálne jak svinia. Nepovedia vám, že ako by ste sa mohli ochrániť proti tej situácii a čo by ste mali robiť v krízovom období. Oni proste na čo? A najlepšie, že proste všetky tie konflikty, tak jedna strana hovorí, že tí za to môžu, druhá strana hovorí, že tí za to môžu a proste to je to, že niekto povie, že ja napríklad teraz som povedal, že my máme zamerikanizované správy, hej, a že je to americká propaganda, oni, že ty sú určite proruský nejaký debilko, vieš, čo miluje Rusov, nie, aj Rusi majú propagandu, tak to je to najhoršie, že propaganda je na oboch stranách a pravda je len jedna. A vždycky budú tí seba vyvyšovať a my budeme, len toto je najhoršie, že my nie sme v
A my sme ďaleko od Ameriky, my nemáme s nimi nič a máme tu s americkou propagandu. To je ten problém, čo napríklad mňa strašne sere. Že to není naša slovenská propaganda, to je proste ich propaganda, ktorá sa sem šíri, aby sme podporovali veci, to je proste, a toto je tiež debat, to je len také, že to sú len odhady, toto tiež zase ja nemôžem toto vedieť, ja len som si to tak spojil dokopy všetko, čo som čítal, aj preložené stránky, barzjaké ruské, nájdete si niekoho v Ukrajine, čo robí správy a preložené články a tam uvidíte, čo sa naozaj deje a že tie veci absolútne nesedia, že čo sa hovorí o obetiach a takýchto veciach, tak to je úplne mimo, že tu povedia, že tam sa stala vec a zomrelo tam 5 ľudí a zistíte, že tam ono je 48 mŕtvol proste, jasné, vieš. Že áno, to je všetko proste. Vlastní strieľali na vlastných, vieš, že ukrajinská vláda tam posiela vlastných vojakov na vlastných ľudí z nejakého neznámeho dôvodu, to ti nepovedia, vieš, že prečo že toto sa deje. Oni povedia, že sú tam nejakí extrémisti, ktorí sú vlastne tá druhá strana, ktorí oni potláčajú, ale že oni sú tí zlí, ktorí vlastne začali robiť bordel. No a napríklad tomuto ti poviem jedno veľmi dobré prirovnanie. Neviem, či viete o Černobyle, že proste stalo sa to mega dávno. Tam vybuchla tá jadrová elektrárna, v podstate rozstavil sa tam reaktor a tak ďalej. No a kúkal som o tom dokument a že ľudia prvé 2 dni o ničom nevedeli. Oni prvé 2 dni ľuďom nič nepovedali, médiá, pretože najprv to išlo, z tej elektrárne to išlo niekam na nejaké ukrajinské veľvyslanectvo či kam, odtiaľ to išlo do Ruska a z Ruska to išlo niekam do Ameriky a takto a kým sa to proste dostalo k ľuďom, ktorí žili, ja neviem, 5 kilometrov od tej elektrárne, Pripyat, hej, tak už všetci boli proste ožiarení, umierali tam a potom ich začali nakladať do autobusov a začali to riešiť. A najlepšie, že oni tam mali ľudí, ktorým nepovedali, aké sú strašné risky tej práce, čo išli robiť, lebo potrebovali ľudí, ktorí mali upratať ten oni. A oni ich tam posielali a dali im, myslím, že na hruď im dali niečo plechové. Olovené. Áno, olovené nejaké vesty a tuším, počkaj, aký je to ten, nie ortuť, olovo to bolo, olovené také pláty. Hej, a mali len tunak, že a zozadu myslím, a to je všetko. Aby ich akože neožiarilo. A išli na strechu, kde proste tam ste došli a keď ste tam boli dlhšie ako 5 minút, tak ste dostali proste smrteľnú dávku. Áno, oni sa striedali. Striedali sa po 5 minútach. Oni im len povedali, že a potom sa na nich každý vysral. No. Potom proste, že OK, oni už začali umierať a oni, že OK, už vás nepotrebujeme, už ste to upratali. A takisto poslali ľudí ešte aj pod tú elektráreň, aby vykopali tunel, aby to zaliali betónom, aby sa proste aby to rozstavené jadro sa proste nedostalo do podzemnej vody. Ale oni povedali, že áno, v pohode, není tam silná radiácia, dostanete sa odtiaľ v kľude, vieš? A oni v tom tuneli všetci skapali. No, akože podarilo sa im to zachrániť, hej, sú to mega veľkí hrdinovia a uznávam ich za to. Ale nikdy im to neukázali nejako. Ale proste nedali im vedieť rizika. Ale tak zase keby, že ti niekto povie, že dobre, teraz pôjdeš do tunela, ale je tak 100% šanca, že sa z toho tunela už nikdy nevrátiš, pretože dostaneš tak silnú dávku ožarenia, zomreš, ale zachrániš tým pol sveta pred skázou. Ideš do toho a ty určite by si bol, že dobre, mám celý život pred sebou a zomrem v tuneli. Neurobil by si to. Ale inak toto by som možno aj povedal, že oni možno sami nevedeli ešte, akože možno tušili, ale nevedeli, že jak strašné to je. Tak ale určite tí, ktorí sa do toho vyznajú, tí nukleárni vedci, keď už je tam elektrárne, tak asi vedia. Vedeli všetky riziká, ktoré proste ale tí ľudia samotní nie. No tak tí ľudia, jasné, že to nevedeli, že to nevedeli. Na čo by to niekto samozrejme možno to hovoril. Tušili, ale nevedeli, že až tak zle to je. Ja zase myslím si, že oni vedeli, že zase je tam nejaké riziko, keď im tam dávajú nejaké plechy na nich, ale pravdepodobne netušili, jak zle to je. A teraz umierajú proste v domove, no ani nie dôchodcov. Neviem, teraz umierajú ďalších 5 generácií potom onom. Lebo som videl dokument, kde bolo o tých, čo ešte stále žijú z toho, a že úplne strašné zdravotné problémy a že nikto nič, že im za to raz zaplatili a to bolo všetko. No, však áno. Že dostali ako keby za brigádu proste. No. Vieš, tu prehádzuj nukleárny materiál chvíľku a dostaneš 5 eur na hodinu, to je dobré, ne? Yes, best job ever. Best job ever, by som povedal. Ďalšia vec, čo je takto spojená, že čo bola tá Fukushima po tom tsunami veľkom, ktoré bolo vďaka médiám podané ľuďom tak, že to urobila Amerika. Že Amerika má nejaký ten HARP, takú vec, ktorá môže meniť počasie, čiže vlastne Amerika spôsobila to obrovské tsunami, čo sa stalo v Japonsku, čo tam rozbilo tú elektrárne a všetko. Vidíte, a zistili ste si, či je to naozaj pravda alebo nie? Nie, videli ste, Amerika stojí za tsunami v Japonsku. Bože, tí Američania sú takí zlí, bude vojna. To je také, že
to je také, že médiá sú už skoro jak internet. Neverte ničomu, čo je na internete, len preto, že to tam je. To je pravda. Proste na internete ja môžem napísať hociaký článok, môže vyzerať hociako dôveryhodne, ale ako náhle tam není, že moje zdroje, alebo odkiaľ to mám, tak ako náhle čítate článok a nie sú tam zdroje, vypnite to. Môže to byť síce pravda, ale ak tam niekto nedá ten zdroj, tak si môže kľudne vyťahovať fakty z vlastnej prdele. Kľudne, proste. To je proste, môže tam napísať, internet je skvelé miesto, ale zase musí človek vedieť ako na to. Zase nie je to také, že Facebook je tam, že našiel sa liek na rakovinu, čuknite sem, šerujte, aby ste si mohli pozrieť toto video a zistiť, že niekto tam umiera na rakovinu a jeho liek je, že je maslo každý deň. No. To je proste, to sú také tie hoaxy, Ježiš. Milujem hoaxy. To ťahá kliky, lebo ľudia si myslia, že keď chcete veľmi rýchlo zarobiť pomocou internetu, vytvorte hoax. Hovor o tom. Do kurvy. Teraz to bude všade po nete. Ale nie, je to pravda. Hoax je proste vec, aby som vám vysvetlil, čo je hoax. To je proste fejková správa, je to virálna fejková správa, ktorá má obehnúť proste čo najviac ľudí v čo najkratšom čase. A väčšinou sa už neskôr zistí, jak strašne bullshit to je. Hej, väčšinou sa to zistí tak do dňa, dvoch, alebo niekedy proste veľmi Ale to rýchlo. stačí na to, aby to bolo virálne. 24 hodín na to, aby vám tam kliklo 5 miliárd ľudí, je bohate a ten človek, ktorý to vytvoril, si teraz niekde pláva na celozlatej jachte v mori proste. A najlepšie na tom je, že keď si všetci pozrú tú fake správu, tak už málo kto uvidí to, že tá fake správa bola fake. Lebo niekto si zistí sa, že to bolo fake, niekto to postne, ale to už neuvidia všetci, to uvidí oveľa menej ľudí, jak ten samotný hoax, lebo to je proste, to je jak virálne video, ktoré vyjde a potom na to reakcie. Tie reakcie majú menej videní väčšinou, jak to virálne, hej. To je na ten istý spôsob. A väčšinou tie hoaxy sú fakt, že ja si to prečítam a poviem si, že wow, tak tomuto keď niekto uverí, tak je asi pekný dement. Hej, ale smutné, že veria. Veľa ľudí tomu verí, vieš. A zober si napríklad v minulom podcaste sme hovorili o tom, že médiá poskytnú nejakú informáciu, nejakú veľkú informáciu a že za ňou sa možno deje niečo horšie. Hej. Ebola. Ježiš, Ebola. Každý vedel, že to nič nebude a robili z toho. Ebola je akože veľmi zlá choroba, hej. Proste tá choroba zabíja, je to úplne najhoršia vec, čo môže byť. Lenže tá ebola nevznikla pred 2 mesiacmi. Tá ebola tu je odjak živa, dá sa povedať, v kuse. A všetci začali panikariť, až keď jeden nakazený človek sa dostal z Afriky do Európy, kde na to v Afrike umiera kopa ľudí furt, ale to je jedno, pokiaľ sa nedostane jeden človek k nám a jeden do Ameriky, viem, že v Amerike bol iba jeden a zrazu, že epidémia, všetci do mesiaca umrieme, tu máte rýchlo tabletky, kupujte si lieky. Zomrieme, všetci sme mŕtvi, lebo prišla ebola a krásny bol jeden týpek, že čo hovoril o ebole, že neviem prečo je taký strach z eboli, že keď sa nechcete nakaziť, tak proste nechoďte a nejedzte hovna, čo nájdete, lebo a neoblizujte sliny a divné, lebo ebolou sa nakazíte len krvou a tekutinami telesnými, či neviem, viem, že krvou, slinami a fekáliami sa môžeš, keď sa dostaneš do priameho kontaktu s nimi, tak jedine tak sa nakazíš ebolou. A proste, dobre, neoblizujte divné veci, čo nájdete a nejedzte hovna. A hurá, nemáte ebolu. Proste, ale to ti nikdy nepovedia. Povedia, to je vírus, je to smrteľné. A šíri sa to rýchlosťou svetla. Hej, pokiaľ by sme boli kopa opiť, čo po sebe hádžu hovna, tak možno hej. Alebo žili v zlých podmienkach. Hej, no tak to hej, ale my nežijeme v podmienkach, kde sa denne stretávame s fekáliami a slinami všade. A dobre, niečo ma strašne napadlo, ale nebudem nič hovoriť už k tomu. To je proste zamlčaný, toto je, že oni neklamali, že je to smrteľná choroba, ale nepovedali, že je to nič proste. Nepovedali ti to, že sa tým musíš nakaziť úplne absurdným spôsobom, čo je jak keby sa teraz každý triasol, že AIDS je vírusová nejaká choroba, čo sa prenáša vzduchom, vieš, to je tiež také, že ja neviem, to je tak isto, to je ešte aj horšie vlastne, ne? To sa ešte ťažšie nakazíš. Hej. Proste, ja neviem, je to také, stačí zamlčať jeden fakt a už to vyznie oveľa horšie, ako to je. Proste, lebo oni majú, dajme tomu, podľa mňa takýto veľký text a ešte predtým, než to pošlú globálne do médií, tak proste, že tak viete čo? Toto škrtneme, tieto dve slova prehodíme, toto zvýrazníme, OK, a pošleme to. A hotovo. A tak sa robia podľa mňa správy.
Ale zase dobrá vec je to, že sú také tie, nazvem to, že undergroundové správy, napríklad jak Zemavek, neviem, či poznáš Zemavek. Poznám. Mega dobrý časopis, škoda, že krachuje. Ale tam proste sú tie informácie podané podľa mňa tak, ako naozaj sú. Lenže to zase je druhá skupina, vieš. Niekto si myslí, že tie informácie, ktoré sú v správach, sú reálne a ostatné sú na hovno. Niekto si zase myslí, že tie informácie, ktoré sú podané bežnými takto ľuďmi, sú reálne a tie v správach sú sračky. Lenže zase je pravda niekde medzi. Že presne, pravda je vždy medzi. Tú pravdu medzi proste nikdy neodhalíš, lebo by si musel ísť na také miesta a do takých zdrojov a byť tam osobne, aby si naozaj vedel, ako to je. A kebyže väčšina z nás, dajme tomu, sa dostane do politiky, do parlamentu, prehrabe sa niekde úplne na spodok do jadra a zistí, ako to naozaj je, tak by si kúpil povraz a obesil sa na prvom strome. Alebo by sa na šupu dogrcal. Proste, lebo tam musí byť taký hnus. Viete, aj čo sa deje proste v Amerike. Aj konšpiračné teórie. To je slovo, ktoré nenávidím. Konšpiračná teória, lebo veľa týchto teórií je úplne až skoro 100% jasné, že je to pravda, ale ako náhle niekto povie konšpiračná teória, tak to znie ako niečo, čo si niekto vymyslel. Hej, keď si povieš, už aj ja to mám v hlave, keď niekto povie konšpiračná teória, tak mne príde také, že oh, bože. Hej, ale pritom to tak vôbec nie je, lebo napríklad sú to teórie overené skutočnými faktami. Hej, ale každý na ne sere, lebo je to konšpiračná teória. Konšpiračná teória. Len konšpiračná teória, lebo to nepotvrdili médiá. Presne. Nepotvrdili to médiá. Oni sa to ako prví snažia ututlať tieto veci. To je jak s dvojičkami. To je tá asi taká najznámejšia konšpiračná teória. To je taký joke. Ale, že proste, akože počkaj, joke akože čo? Dvojičky, ja neviem, mne to príde. Veľa ľudí, jedna vec, mňa sere najviac tá najokatejšia vec na tomto, že dvojičky museli byť odpálené. Jasné. Demolisheri hovorili, že oni padli voľným pádom, úplne rovno, jak sa robí pri demolícii budov, v rovnakom čase obe budovy padli, čo znamená, že tam bola demolícia proste, na pilieroch boli proste, aby to celé padlo dole. Ja som o tom kúkal. Vo výťahových šachtách, Vo výťahových šachtách boli proste umiestnené bomby. Aj keď si pozriete, proste narazí vám obrovské lietadlo do budovy a kebyže to ostane tak tá budova stále stojí, ona by proste nedostala až taký kolaps a hlavne by nepadla proste, ona znútri nastala proste implózia, jak býva, keď demolujú nejakú budovu a budova padala pekne kolmo po poschodiach. To sa stane len. Zoberte si, kebyže sa oslabí zoberieš budova, tu vrazí lietadlo a kebyže aj, že vraj to bolo z takého materiálu, že to nemalo šancu ten palivo proste lietadlové rozstaviť, vôbec ani oslabiť, a tak to by padol vrch proste, lebo by sa to oslabilo na strane. Skúste si zobrať džengu, vybrať z nej dve kocky a čakať, že vám to celé padne dole, nie padne vrch, lebo oslabená je strana. Jasné, že áno. A za pol hodinu, najlepší príklad, lietadlo vrazilo do oveľa staršieho mrakodrapu, horelo to, koľko to bolo, 45 hodín a padli horné poschodia. Po 45 hodinách padli horné poschodia na paneláku, mrakodrape, ktorý bol z horšieho materiálu, jak tie dvojičky, a nie za 30 minút a priamým takto voľným pádom proste. To je najokatejšia vec. Akože môžete o hocičom inom rozprávať, či to boli bomby, či to boli niekto, ja neviem, či tam oni predtým dali bomby, proste niečo na tom tak strašne nesedí, že sa to nedá zožrať. Tak to sa nesedí nedá na zožrať. tom hlavne to, že Amerika sa chcela dostať do Iraku a do týchto krajín tretieho sveta, aby mali ropu. Aby si zaistili, že ropa sa predáva stále za $1, lebo Irak povedal, že my už sereme na vaše doláre, my si to ideme predávať za eurá. A zrazu, bum, sú tam teroristi, sú tam zbrane hromadného ničenia, nukleárne zbrane, bam, terorist atak na nás, OK, ideme tam. A zrazu nepredávalo sa za eurá. Inak, pre tých, čo neviete, ropa sa môže predávať čisto za $, lebo majú takú dohodu. Lebo proste vznikla takáto dohoda, že ropa sa môže predávať čisto za $, a to je jediná vec, čo teraz drží dolár nad vodou. Lebo bez toho by dolár nemal cenu. A ako náhle oni chceli zrazu zmeniť
dolár na euro, tak im to začali ohrozovať a vymysleli si teroristický útok a nukleárne zbranie, aby všetkých ľudí doma presvedčili a aby tí ľudia, čo sú v USA, podporovali to, aby sa tam išlo a bojovalo proti teroristom, ktorí pravdepodobne ani neexistovali. A celkovo ľudia, že musíme bojovať proti teroristom. Prečo tí teroristi existujú, si myslíte? Lebo sa im tam serete proste. Ale toto už je mimo. To už je o Amerike. Hlavne taká vec, že Amerika, pozeral som strašne veľa dokumentov o tých extrémistických skupinách. Jednu skupinu podporuje Amerika zbraňami a druhú Rusko zbraňami. A tam sa im melie strašne veľa peňazí a oni čo majú so zbraňami robiť? Oni sa proste medzi sebou strieľajú, lebo nechcú jedného vládcu. A oni sa tam strieľajú 30 rokov proste, a úplne zbytočne. A furt im dávajú zbrane. Ale furt majú sa čím strieľať, lebo stále majú zbrane od tých dvoch krajín. To je jak mlyn na peniaze. Oni zistili, proste tie veľké štáty zistili, že není výhodné ísť sám do vojny. Najlepšie je podporovať niekoho, kto je vo vojne. Lebo predávaš zbrane za strašné peniaze, zadlžuješ štát, oni dostávajú z toho peniaze, u nich sa nič nedeje, niekde sa mlátia proste a oni sa to tam ešte snažia čo najdlhšie udržať a oni potom môžu predávať zbrane tam a môžu požičiavať tej krajine na všetko možné. No, tak počkaj, vieš čo je inak najväčšia halus, že v podstate Amerika sa dostala do týchto krajín tretí sveta aj vďaka tomu, že proste požičala strašne veľké peniaze týmto krajinám, lenže samozrejme, ako ti krajina tretieho sveta splatí 10 miliónový dlh? Nijak. Takže Amerika povedala, že OK, my vám dáme love, vy nám ich nemusíte splatiť, ale dovolíte, aby sme si tam postavali vojenské základne. Hej. Bam. To je proste tak jednoduchý plán, požičiať im peniaze a postaviť si tam proste svoje základne. A už si tam proste. A som tam, bam, a môžeš si tam v Európe robiť, čo sú chcem. všade, inak my tu máme toľko americkej armády v Európe, že to není možné. My tu máme základne na každom rohu, však my poradne máme vlastnú armádu, však všetko, čo tu je, sú pozostali, čo nám tu oni došli. Neviem, je to také, že ja nemám moc dobrý, čo sa týka politiky USA, tak to ma hrozne štve, lebo to oni sú tak shady, zmrdí a oni nemajú chrbtovú kosť proste. Oni zobrali z celého sveta zlato a povedali, že urobíme túto dolár ako pevnú menu a potom zrazu si začali tlačiť peniazy, koľko chceli a povedali, OK, už to neplatí. A teraz oni majú mŕte síce dlh, lebo vlastne majú vytlačených peňazí viac, jak vedia zožrať vôbec a majú dlh, peniaze, ktoré vlastne nemajú žiadnu hodnotu a oni majú krásne dohodu s tou ropou, čo znamená, že oni kupujú ropu za peniaze, ktoré nemajú hodnotu. To je pre nich tá najvýhodnejšia. Oni len tlačia si peniaze, posielajú ich tam a dostávajú ropu, ktorá sa dá vymeniť. A čo oni s tými peniazmi robia s dolárom v takom Iraku, alebo čo si tam lepia na steny? Tapety asi robia si tapety. Takže on proste není na ničom okrem tej ropy založený ten dolár. Však oni ho mali podložený zlatom, nie? Mali a potom sa zrazu rozhodli, že nope. To je tá najhoršia vec, čo môžete urobiť. Ak náhodou budete vlastniť štát niekedy, tak nikdy nedávajte preč zlato. Yeah. Vždycky majte peniaze podložené zlatom. A vieš, čo bolo vtipné? Centrálna banka, ona mohla tlačiť, koľko chcela peňazí, lebo predtým to nejaký prezident, neviem teraz, ktorý povedal, že nebude to už kryté zlatom, jak slúbili celému svetu, ale môžeme si tlačiť... Nemal s tým Kennedy niečo spoločné? Alebo... Teraz sa tomu dostávam. Dobre. Že si môže tlačiť, koľko chce. A potom došiel Kennedy. Viete, ktorý? To je ten, ktorý dostal guľku do hlavy. A viete, čo on urobil? On podpísal zákon, kde to centrálnej banke zakazoval tlačiť peniaze len tak. A potom zrazu umrel, niekto ho zabil, došiel druhý prezident. Druhý prezident došiel, ktorý prvý deň, jak došiel, podpísal znova, že sa môže tlačiť. To sú proste veci, ktoré vám nepovedia v správach a to sú proste trošku proste človek vidí, že o čo tu ide. Že... aj tá politika je proste taká zahmlená, všetko je to také strašne zložité. Ale vieš čo najlepšie pritom, ono je to dosť jednoduché. A je to hlavne strašne okaté. Pre toho, kto to chce vidieť, tak to uvidí hneď. Hej, keď sa trošku do toho pozrete, tak ono je to, povedal by som, že veľa ľudí tomu neverí, lebo to pôsobí neuveriteľne, že by toto niekto dokázal, ale ľudia sú svine. No tak tomu ver. Niekto, kto má moc, on má vás úplne v prdeli, on má v prdeli milióny ľudí, on má v prdeli, že čo on
vidí svoj profit, on vidí svoj plán a ľudia sú len jak čísielka, ktoré sa môžu odpočítavať, pripočítavať a využiť nejako. Hlavne využiť. Hlavne využiť. Proste my makáme na to, aby sme vlastne si kupovali kopu zbytočných vecí, aby sme dávali peniaze štátu. No alebo si štát od nás bere A on peniaze si tie za úplne zbytočnosti, ako napríklad Hej. dane. Daň za dýchanie vzduchu. Hej, toto bude za chvíľu. Daň za vodu. Daň za vodu. Zle mi je. Ale videl som napríklad teraz film Interview, čo je vlastne Severná Korea. Si tam z toho strašne dobrý film, úplne naložený. Hej. A videl som fotoreport zo Severnej Korei. Hej. To je tak zlá krajina, tam proste on mal ísť do väzenia, ten fotograf, čo to tam fotil. Hej. Lebo všetko, čo odfotil, bolo zakázané publikovať. Bolo zakázané fotiť, že sa vám niečo pokazilo. Bola tam fotka, ako typci roztlačali nejaké auto, tak to bolo zakázané, lebo je proste zakázané publikovať, ak niečo v tej krajine nefunguje. Aha, jasné. Iba bohatí ľudia tam majú autá napríklad, chudobní alebo taká klasickí ľudia chodia proste pešo, nemôžu mať auto, je to tam proste zakázané. Hej. Na zábavy ako do divadla alebo na nejaké športové udalosti sa dostanú ľudia len, ktorí majú vyššie postavenie alebo sú v armáde. Obyčajní ľudia, klasickí, proste nič, nedá sa. Telka, toto je takáto teločka maličká, ktorá je pre 1000 ľudí v jednom dome. Proste je to tam strašne Internet zlé. tam ani nepoznajú. Internet vôbec. Internet tam majú tiež len tí, čo sú vyššie postavení proste. Je to... Môžu tam mať, tuším, muži tam môžu mať 2 druhy účesu a ženy nejaké 4 druhy účesu. Inak proste, keď máš nejaký iný účes, tak ideš do väzenia momente. Ak si turista, tak tí ľudia sa majú zakázané sa s tebou rozprávať. Hej. Že proste keď pristihnú nejakého domáceho, že sa rozpráva s tebou, tak ho berú do väzenia. Je to tam proste strašne ujebané, je to tam úplný hardcore, úplne že vraj je to tam dosť zlé, ako... Neviem, ja som o tomto nepočul veľa. Akože videl som interview s takou ženou, ktorá bola špión tam ako keby, ale tak ona vlastne tam žila, ale ona sa stala až potom špiónom, že sa dostala do kontaktu s niekým a ona nebola akože doslova nejaký špión, že vojenský, ona bola len taká, že donášala tie informácie, lebo moc sa odtiaľ nedostane. No a potom videl som s ňou interview, ona hovorila tiež niečo takéto, že tam je veľa toho, že ona učila deti v škole, áno, ona učila deti v škole tam a že je to tam dosť také, že tí ľudia, že oni sú takí, že sú priateľskí a že nie sú, že len majú zlé podmienky tam, že ako ľudia, že sú to úplne super a že aj deti žijú skvelé, tam, ale... stále tam žijú proste. Tak nemajú asi moc na výber ani. No, kebyže sa zrazu odsťahuje 26 miliónov ľudí. No to je, ale to nie je až tak veľa, to je v pohodičke do jedného autobusu. Je to tam hardcore, vidíte, ale toto vám napríklad tiež neukáže žiadny časopis alebo nejaké správy v telke, to si proste sami musíte vyhľadať. Musíte kútrať internetom dlhé hodiny, aby ste sa dostali k zaujímavým správam, ktoré vám naozaj niečo povedia. Nepozerajte to, čo chcú, aby videli masy. Pozerajte proste to, čo vy chcete. Keď vás niečo začne zaujímať, tak sa na to pozrite. Keď sa vám niečo nezdá, pozrite sa na nete, že jak to je. Pozrite sa viacej zdrojov, čo sa zhoduje, čo sa nezhoduje. Presne, to som chcel povedať, že vždycky si to overte viacerými zdrojmi. Nie, že nájdeš článok a že... Prvý článok, to je úplne pravda. Potom ti niekto nájde, že ale ja som našiel toto. Že, ja som videl prvý článok, ten je pravdivý. Hej, ja som to videl prvý. To je fake. Pozrite si vždycky viac zdrojov a potom si z toho vyvoďte vlastne, že či to je naozaj veľký bullshit, alebo je na tom niečo pravdy a už si o tom utvorte vlastný názor. Hej. Presne, toto je, že aj to, čo my hovoríme, tak nie každý musí mať ten názor a ja nehovorím tiež, že my máme pravdu. My nemusíme, ale to sú naše názory, čo sa nám zdá, že jak to funguje, jak to asi je, lebo takto to sedí. Lebo to, čo vám hovoria tam, tak to je ako keby idú odtiaľto sem, takto a nedáva to žiaden zmysel, ale všetci na to kúkajú, že že nespájajú si to, lebo nemajú potrebu, lebo dostanú všetko takto na tanieri a nevedia, že v ladničke sú oveľa lepšie žradla a oni im tam dajú jedno hrozienko, oni že yes, hrozno mám najradšej. Hej, proste to je také, akože to je strašný príklad, hej, akože... No, ale tak bol taký vyhrotený. Hej, no. Proste na internete je chladnička informácií. A môžete si vybrať jedlo podľa vašej potreby. Hej, presne. Čo vás zaujíma, nemusíte pozerať to, čo vám akurát dneska sa rozhodli nakrmiť, ale... Akože znie to zle, hej, akože nie všetky správy sú pre zle, ale celkovo nedá sa to moc, už to je také, celé je to také komerčné, hnusné, všade sú peniaze proste, všetci si dokážu kúpiť, keď si kúpiš telku, tak si môžeš kúpiť, čo vlastne vysielajú, proste to je to, že
za peniaze už teraz môžeš korumpovať hocikoho. Fakt, prísam Bohu, to by musel mať človek úplne, že takýto vil a tí väčšinou zomrú. Alebo sa stratia. Hej, to sú tí, čo sú tvrdohlaví a nedajú si povedať. Ale tak vieš, aj pekné je to, že proste napríklad je nejaký protest, ľudia na Slovensku chcú velice protestovať, ale oni neprotestujú, že naozaj idú do tých ulic, aby ľudia, čo sú vyššie, videli, že aha, že my sa ich asi musíme báť. To veľmi pekný výrok je, že nemal by sa ľud báť svoje vlády, ale vláda by sa mala báť svojho ľudu. Lebo v podstate my sme ľudia, ktorí ich zvolili, ktorí proste by ich mali kontrolovať, riadiť, lenže je to úplne naopak, že tí tam v parlamente sedia v miliónových kreslách a takto si hýbu bars, ako sa im zachce. A keď je náhodou ľud proste s tým nespokojný, tak nejde do ulic pred parlament a nestojí tam milión ľudí. Oni dajú 1 000 000 lajkov na Facebooku, 1 000 000 komentov na Facebooku, z toho 3/4 je úplne ujebaná mimo proste kontextu od veci a je to proste úplne akože dobre, ja tiež by som nešiel tam na ten protest. Pokiaľ by to tam nebol naozaj, že podľa toho, za čo to by to bolo. Musím tam, takto... že keď tam nepôjdem, tak to proste dojebem. Tak by som tam išiel. Ale zase ani tí ľudia nerobia protesty zbytočné proste. Zober si tú aktu a sopu, čo tu malo byť. Na Facebooku sa tam prihlásilo 3000 ľudí a pred justičným úradom, alebo kde to bolo, pred prezidentským palácom, tam stálo 100 ľudí. Na čo pomôžu lajky na Facebooku, to má každý v piči. Oni kebyže tam uvidia masu 3000 ľudí, tak hneď si o tom spravia iný názor, ako keby mali vidieť 3000 lajkov na Facebooku. To je len klik, internetové čísielko, ktoré nič neznamená. To je nič, to proste, to nerobí žiadnu zmenu, lebo to vie čuknúť každý, vieš. Až keď sú ľudia dosť nastratí na to, aby vyšli do ulic, tak vtedy vedia, že je zle. A vtedy je už neskoro. Vtedy už je väčšinou. Toto je úplne proste udrbané, hlavne v tomto, že my vlastne naozaj reálne nemáme skoro žiadnu moc v tomto, lebo ako náhle aj by sa ti niečo podarilo zmeniť, tak len zmeníš jednu časť tej obrovskej pavučiny hnusnej, skazenej, čo už tu je. A proste to by ľuďom muselo už úplne prepnúť a byť, že my sereme vám na to, že všetkým, ale že to by ste... až keď nám to bude liesť takto krkom, tak až vtedy sa to stane a to už je neskoro. No proste, to už môže sa stať, že to ľudia fakt vyhrotia, že tu vznikne nejaká občianská vojna alebo niekto a rozdelí sa to tu na dva kusy. Inak, tak jak v Ukrajine. Tak, vznikla Ukrajina. Ľudia chceli protestovať proti niečomu a oni po nich začali strieľať. No a vznikla vojna. Teraz nahádzali tam proste zbrane Rusi tým svojim extrémistom, alebo čo to tam sú tí rebeli a tí teraz zostrelili lietadlo, to mimochodom, čo zostrelili to lietadlo, tak to bol potom aj tiež pekný bullshit. Každý hovoril, že to urobil niekto iný a není žiaden dôkaz ničoho, takže vlastne what? Ruská raketa Zem vzduch zostrelila lietadlo s pasažiermi. V ten deň, keď ešte nenašli vrak, nič nevedeli, ale už vedeli, kto to zostrelil a ako. Lebo náhodou to lietadlo letelo akurát nad tým územím a proste hneď ho museli zostreliť. To je tiež proste informácia, ktorú si rýchlo vymysleli tí, komu to nahrá do kariet táto informácia. A potom zase henty sa začali proste durdiť, boli zlí a... Oni sa potom môžu opraviť, že tak to nebolo, ale už rozšírili tú propagandu tým, že je to, oni ti dajú mylnú informáciu a potom, keď už je to, že fakt veľký humbug, tak buď nespomenú, že už zistili, že to nejsú oni, alebo keď to spomenú, tak je to také, že OK, dobre, tak nebolo to možno. No dobre, ideme ďalej, no, vieš? Presne. To je také, že... To sú jak na zmluve, malé písmenka. Hej, presne. Malé písmenka, keď to nečítaš, tak si proste v prdeli. Hej, no. Je to ťažko zmeniť teraz niečo. Teraz by to fakt, kebyže padne všetko... To je to, že keď sa ľudia aj postavia, tak teraz už máš toľko armády a barščov, že čo môžu ľudia teraz proti tomu robiť? Čo môžu ľudia robiť proti... Kebyže sa aj všetci na Slovensku to postavíme na hlavu, tak... To by bolo super, to by som natočil. Slovensko stojí na hlave. Takí všetci honesté sa postavia a všetci by stáli na hlave. Taký, jak v Tetrise, vieš, takto na námestí zasúkaný do seba a všetci dole hlavou, ale nohy. To by bolo jak štrnganie kľúčami, len novodobé, vieš, všetci by boli na hlave, ale tak nohami mykali. OK, to... Zachádzame zase trošku ďalej. To je také, a najhoršie aj to, že vždycky, keď aj sa niečo zmení, tak to chvíľku funguje a potom sa to zase dodrbe. Chvíľku to funguje a dodrbe sa to potom, ale kvôli čomu? Kvôli čomu sa to dodrbe? Lebo ľudia sú svinie, proste sú sprostí. Nie, akože teraz nehovorím celkovo, akože, že teraz nehovorím už o mase ľudí, akože a potom tí vysokí bohatí, ale myslím, že celkovo ľudia ako ľudská rasa, my sme blbí. My proste, keď môžeme sme strašne súťaživí, útoční. Áno, a hnusní, my sme hnusní na seba a my dokážeme vždycky sa nájde proste niekto, koho uplatí. Vždy. A takého človeka
keď ty chceš mať proste Si držte pri tele. skazené ono, keď máš proste tak, chceš mať nejaký skazený, dajme tomu, že parlament, to je jedno úplne príklad, že proste keď to chceš mať a že kde môžeš ťahať ľudí za šnúrky, tak ti tam dáš ľudí, ktorí sú podplatiteľní. Vieš, nedáš tam si správnych ľudí, keď ty si ten podplatiteľný hajzel, tak ty si urobíš sieť podplatiteľných hajzlov, ktorí proste budú, každý na druhého niečo má, takže nikto na nikoho nič nepovie, vieš, lebo potom vie, že on sám pôjde úplne do prdele a to sú proste, potom už sa držíš, potom už ani keby si chcel odtiaľ odísť, tak už sa to nedá. A niekomu je tam dobré proste, vieš, a on si to ide, lebo on má teraz mŕte veľa peňazí a to ti dáva kontrolu nad ľuďmi, ktorým by si mohol zničiť život. A to je proste také, že takto ľudia zistili, že takto sa to dá najviac ovládať, že človeka vieš proste uštvať. A bežných ľudí tých vieš oblbnúť kopou blbých informácií, ktoré sú úplne irelevantné, úplne ich oblbneš ľudí, aby sa nedokázali už ani, aby boli tak vyčerpaní z toho všetkého, z tých reklám a hovackých informácií, ktoré sú zbytočné, že už ani nemajú chuť sa na nič iné pozerať. A nemajú chuť sa sústrediť na tie reálne problémy. Ktoré proste sú naozaj že reálne a sú každodenné. To sú problémy, ktoré sú do budúcnosti vedia, keď sa teraz s tým nič neurobí, tak v budúcnosti to môže stať strašne veľa životov. Proste, a hlavne to môže mať také následky, strašné, ale oni ti tu budú spať. Ale oni to chcú, oni to proste potrebujú. Lebo ty už si vyčerpaný z toho. Oni chcú, aj tieto konflikty všetky sú vyvolané na schvál, aby proste sa štáty, väčšie krajiny, veľmoci nabalili čo najviac. Lebo to je najľahší spôsob, jak sa nabaliť. Vieš, a proste napríklad je to s tým Gréckom, čo sa zje teraz, že zase v dlhu alebo čo. Tak potom, prečo tam majú platy, dôchodca tam zarobí na dôchodku nejaký liter alebo koľko, proste 1000 eur a sú teraz v dlhu a menšie krajiny im majú pomáhať a odkiaľ proste love máme brať. My nemáme na nič sami. Však a Slovensko, pozrite, jebla ona v Bratislave električka do Petržalky. Jak to proste zbúrali starý most, úplne ho dali preč a električka má teraz chodiť zo Šavka, neviem, z hlavnej stanice alebo odkiaľ, proste cez Šavko do Petržalky. Wow, to určite vôbec nie sú špinavé peniaze v tom, proste tento projekt mal byť hotový, ja neviem, za rok alebo za koľko a už rok aj niečo, to tam je proste rozkopané furt. A bude to trvať ešte strašne dlho. A diaľnice, tam diaľnicu, akože OK. Tam diaľnica predražená, tam predražená. Ale ono je to také, ako by my sme kupovali len tie predražené veci a predávali za tie najlacnejšie love. Však ja som kúkal teraz, že v Rakúsku stojí kilometr diaľnice, nejakých, ja neviem, 60 miliónov eur, lenže my Slováci si dáme postaviť kilometr diaľnice za nejakých 86 miliónov eur. Vieš? A proste to asi nie sú vôbec veľké love. Ne, oni sa s nikým nedohodli, to nemá s ničím vôbec spoločné, že žiadne dovačkové, žiadna dovačková situácia. Dovačkové na Slovensku? Nie, to sa tu nedeje. Slováci, slovenskí politici a zlodeji, to sa to nikdy nestalo. To je vtip. To je... OK. Koľko ideme? 42 minút, braši. Dobre, už sme tu hrozný rent dali na one. Vyčerpaný, dneska mám takú rentovaciu náladu. Ježiš, fuj. Tak ďakujeme, že ste si pozreli tento náš ďalší podcast, ktorý nesie názov Mediálne správy. Mediálne sračky. Tak sa bude volať náš podcast. Dúfam, že ste si ho užili. Napíšte nám svoj vlastný názor do komentov, či si ho radi prečítame. A poprípade môžete vymyslieť nejakú ďalšiu tému, ktorú by ste chceli, aby sme prebrali v našom ďalšom podcaste Typical Sanji! Lúči sa s vami Slaško. A lúči sa s vami Samko. Chceš niečo povedať na záver? Ja by som chcel povedať... Nekúkajte telku, jebte na to, prosím. Len to obľúbuje. Kúkajte YouTube! Kúkajte nás! Vidíme sa v ďalšom podcaste, ahoj! Čaute!